Na začiatku 13. storočia si mongolskí náčelníci, nazývaní cháni, zvolili istého Temujina za svojho chána chánov a vládcu vesmíru. Volal sa Džingis Chán. Tento mongolský dobyvateľ vybudoval v relatívne krátkom čase obrovskú ríšu, ktorá pohltila veľkú časť Ázie. Po 40-ročnom rozširovaní ríše sa mongolské vojská dostali až k hraniciam Uhorska. Všetko, čo potrebuješ vedieť o vpáde mongolských vojsk a vláde kráľa Bela IV., sa dozvieš v nasledujúcom videu. Toto je dejepis domu. Uhorský král Belo IV. Nemal ľahký nástup na trón. Jeho otec Ondrej II. Bol slabým kráľom, ktorého vláda nepriniesla krajine mnoho úžitku. Belo sa snažil úpadok panovníckej moci zastaviť. Z Uhorska chcel vybudovať silné a prosperujúce kráľovstvo. Za týmto účelom podporoval rozvoj miest. Tie sa mali stať oporou kráľovskej moci. Tak v roku 1238 udelil Trnave ako prvému mestu na území dnešného Slovenska titul Slobodného kráľovského mesta. Takéto mestá mali svoju vlastnú samosprávu a zákonodárnu moc. Ich obyvatelia si sami volili svojich richtárov a tvorili tak počiatky demokratického zriadenia. V roku 1239 sa však tento pozitívny trend zastavil. Na hraniciach krajiny sa objavil kočovný kmeň Kumánov. Ten žiadal Bela IV. O ochranu. Kumáni totiž utekali pred postupujúcimi mongolskými vojskami. Práve Belové rozhodnutie prijať do krajiny Kumánov sa stalo zámienkou pre mongolský útok na Uhorsko. Belo IV. Veril, že Kumáni budú posilou uhorského vojska. V marci roku 1241 vnuk Džingis Chána, Batu Chán, prekročil karpatské priesmyky. Porazil pritom nepočetné oddiely brániace hranice. Postupoval do srdca uhorského kráľovstva. Mongoli plienili krajinu smerom k Budínu. Ťažko postihnuté bolo najmä mesto Vacov. Zhruba po mesiaci sa Belovi podarilo pripraviť armádu a s Batuchánom sa stretol v otvorenom boji 11. apríla 1241 na brehu rieky Slaná, neďaleko dedinky Muhy v dnešnom Maďarsku. Na oboch stranách bojovalo zhruba 30 000 mužov. Kumáni sa do bojov nezapojili, krátko predtým bol zavraždený ich náčelník Köten. To medzi Kumánmi spôsobilo chaos. Mnohí krajinu opustili, pričom rabovali okolie. Mierne početnejšie, ale zle organizované uhorské vojsko bolo obklúčené a po celodennom boji porazené. Odhaduje sa, že mohlo zahynúť zhruba 10 000 uhorských vojakov. Belovi IV. Sa len tak podarilo uísť. Prešiel krajinu smerom na západ, až ju opustil a uchýlil sa do Viedne. V cudzine sa však tiež necítil v bezpečí, preto sa vrátil do kráľovstva. V chorvátskom meste Trogir čakal, čo sa bude diať. Tu mal pripravenú loď, na ktorú by sa v prípade nebezpečenstva nalodil. Mongolské vojská pustošili nikým nebránenú krajinu. Rabovali kde sa dalo, no vyhýbali sa lepšie opevneným mestám a hradom. Napokon krajinu zrazu opustili. Nie je jasné, prečo tak spravili. Jedna z teórií hovorí, že Batu Chán sa vydal späť na východ, pretože zahynul jeho otec, veľký chán Ogotaj. Keďže sa Batu chcel uchádzať o jeho nástupníctvo, musel ho ísť obhajovať naspäť do jadra mongolskej ríše. Následky vpádu Mongolov boli pre uhorské kráľovstvo katastrofálne. Niektoré časti krajiny zostali úplne vyľudnené. Neobrábané polia navyše spôsobili ukrutný hladomor. Niektorí historici sa domnievajú, že mu podľahlo viac obetí ako samotnému útoku Mongolov. Král si uvedomil, že nepriateľským útokom sa ubránili hlavne kamenné hrady a opevnené mestá. Povolil preto šlachticom budovanie takejto obrany. V krajine začali rásť nové moderné pevnosti a mestské opevnenia. Belo začal do vyľudnených oblastí pozývať cudzincov, hlavne z nemeckých krajín. Tí sa usádzali v banských oblastiach a na Spiši. Ďalej udeloval mestám privilégia, špeciálne výsady, ako napríklad hrdelné právo, čo znamenalo, že mesto mohlo mať svojho kata, alebo trhové právo,
ktoré umožňovalo konanie trhov a jarmokov. Uhorsko sa postupne pozviechalo z mongolského vpádu. Tak a to je to hlavné, čo potrebuješ vedieť o vláde Bela IV. A vpáde Mongolov do Uhorska. Ak sa ti video páčilo, odoberaj a klikni na palec hore. Napíš do komentu, ako sa ti páčila nová animovaná mapa z úvodu a akej téme by som sa mal venovať na budúce.